Dráma v Partizánskom. Na podnet znepokojenej psíčkarky, ktorá z okien školy počula detský smiech, sme sa prišli pozrieť do cirkevnej základnej školy s materskou školou Jána Krstiteľa. Stále sa len smejú a my sme v škole za našich čias len plakali. Lokálne učiteľky hovoria, že vraj za to môže tzv. Zážitkové učenie. Toto kedy videl? To je strašné. Zistili sme taktiež šokujúcu správu. Deti v tejto škole týkajú učiteľom. To je nehoráznosť. Niektorých žiakov sme dokonca pristihli zaspať počas relaxácie. Relaxácia, čo sú to za nezmysly? Učitelia sa v tejto škole podozrivo usmievajú a sú k sebe milí. Skontrolovali sme budovu a únik rajského plynu sme nezistili. Učiteľka hodnotí, že deti sa cítia v triede uvoľnenie aj vďaka rešpektujúcej komunikácii. My sme dostali po prstoch a pozrite sa, žijem. Nič sa mi nestalo. Deti vraj po obede nechcú ísť ani domov, lebo tu majú priateľov. Títo ani domov nechcú ísť zo školy. My sme v škole zostali len za trest. Niektorí sa dokonca rozhodli pomáhať školníkovi s drobnými úpravami. Chcú sa učiť do života. Čo to je? Záhadu tejto školy sa nám objasniť nepodarilo. Budeme ju ďalej sledovať a vy budete pritom. Veď vnúčka mi aj tak všetko povie. Tohto sme sa dožili. Poď, moja krásna.